day and night. I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. Čaute, zdravia, vítajte u mňa, dneska to bude návod, ako vykraftiť kartičky. Je to úplne ľahký návod, ako vykraftiť kartičky a ideme na to, aby ste mali level attack. Takže poďme na Steam, vidíte, som tu tradoval a tak. Takže, vidíte, už sme tu, ja som library, tu dáme, takže tu dáme tu dáme váš, nemáte meno, neslačajte na to, iba dáte bad guess a vidíte, tu už budeme mať level 5 a tak. A tu vidíte, že nám chýbajú kartičky. Tak, ja napríklad nám chýbajú kartičky a ako na to. Dobre. Ja si chcem napríklad kúpiť na hru, chcem si ich dať na hru. Ja neviem napríklad. Ja viem napríklad na CSGO, tam mám bánu, to neviem. Alebo na toto Gerizmo. Tak na Gerizmo to skúsme a tak. Ok, tu nám chýbajú 1, 2, 3, 4 kartičky nám chýbajú. Ok, teraz, keď nemáte kartičky, iba si dokúpite. Tu dáme Search, to je market a ja to tak strihnem, keď si dokúpim tie kartičky a čau zatiaľ. Takže som tu už, je tu posledná kartička, takže už to bude. Posledná kartička, place order a je to úspešne. Takže a teraz ako na to. Teraz tu dáme, máme zase tu, dáme bad guess. A vidíte, tu už máme akože prvé. A tu mám naskočiť ready, dáme ready. A dáme craft bed. A vidíte, teraz tie kartičky, tu už 3 inventory, ešte nám naskočilo. Ešte nám padlo, áno, spammer. Aj mapa sa nám otvorila, takže môžete vidieť. Tu gmod, akože nejakú hru nám sa otvorila. Sme level 5 a tu sa nám otvorila hra, akože pôjdeme do hry. Na items sa nám otvorili, takže vidíte, tu máme nejakú hru, 33 niečo, takže tu napríklad môžeme ísť na store, alebo sme to mali tak. Počkaj, takto, jaha, napríklad poďme späť. Tu klikneme a dáme toto. View niečo. A tu už máme nejakú hru proste za euro, napríklad, ja neviem, aj tomu dostanete nejakú hru. A tak, takže vidíte nejaká hra, takže proste tak. A ešte tu dáme, pôjdeme. Napríklad ideme napísať kamošovi, dáme send message a vidíte, tu už máme gmod a vidíte akože gmod. A ešte čo tu máme, sme dostali inventor a dostali sme ešte nejakú mapu. To je nejaká hra, áno, to je nejaká mapa. Tak sme dostali nejakú mapu aj tomu a dobre, to by mohlo byť všetko. A ešte nie, ešte všetko, keby si ešte dostali takéto niečo, akože profile background, tak pôjdete tu, dáte double click a tu kliknete na váš profil. Tu klikneme a vidíte, sme level 5 a tu už dáme edit profile,
edit profile a to. A tu dáme select background a tam si vyberáme. A to by už mohlo byť všetko, tak už ak som vám pomohol, dajte like, odber všetko čo je na YouTube, zdravie, David a čau.